Priatelia, vitajte u ďalšieho dielu našich videí zameraných na čistenie a pravidelnú údržbu kávovaru. Takže teraz sa ideme venovať odstraneniu kávových usadenín. Univony nám na to slúžia takéto tabletky. Vyberieme, čo tu máme, na jedno čistenie jedna tabletka. Čistenie sa robí cez otvor, ktorý je na vletú kávu. Vlastne hneď je tam takto postavená varná jednotka. Tá tabletka nám vlastne padne do tej varnej jednotky a spustí sa proces čistenia. Zase nás to naviguje, všetko nám tam vypisuje, čo máme robiť, takže nechcem sa ja venovať, čo vy máte akože stlačiť, aký gombík, lebo všetko vám to vypisuje, ale chcel by som vám skôr povedať, keď to nespravíte, tak čo sa stane. No, tu máme vlastne piestík, tam, neviem, či to dobre vidno, tam je akože sitko, čiže tá káva, aby to zadržalo tú kávu, tak je tam vlastne to sitko a prejde iba tá voda, ktorá sa obohatí o tie aromatické látky v tej káve. Keď sa vlastne spraví nejaké množstvo káv, tak samozrejme časom sa to sitko pripchá, aj nejaká cesta tej kávy ďalej smerom k tým výtokom, tak je dôležité, aby sme vyčistili. No a na to slúži tá tabletka. A teraz čo sa stane, keď nás kávovar vyzve k tomu a my to nečistíme. Takže už som v minulom videu ukazoval, že pod varnou jednotkou je ten drenážny ventil. Ten vypadá takto, prikrytý je takýmto krytom a takéto parádne, neviem, či to bude dobre vidno, takéto riadne usadeniny, hej, sa nám tam nahromadia. No a teraz čo? Mal som také varné jednotky, ktoré som nevedel vôbec odtiaľ vyťahnuť v dôsledku toho, že to nebolo čistené. Hej. Musel som ich riadne rôzne vykývať, aby sa mi podarilo vybrať. A tým, že je tá varná jednotka teraz znečistená, tu všade to bolo proste napchaté. A teraz ten motor sa snaží tou varnou jednotkou točiť, vlastne, pretože tu sú tie rôzne polohy, keď ten piestík zatlačí, stisne vlastne tú kávu, pretláča sa tá voda a je tam motor, ktorý v podstate toto všetko ovládá. Ten motor, to bolo úplne počuť, ako kvílil, no proste hrozné. Takže keď my to nečistíme, tak ten motor dostáva riadny šok a výrazne znižujeme životnosť toho motora. To je prvá vec. Druhá vec, tu máme ešte takúto súčiastku, hej, kadiaľ ide tá káva potom, hej, a my vlastne teda sa napája tá varná jednotka, hej, a odtiaľ sa teda tlačí tá voda. No a pokiaľ vlastne je to znečistené, tak sa nám môže stať, že toto tu utrhneme, keď to vlastne vyťahujeme, čo sa stalo aj vlastne teraz. Potom ďalšia vec, čo vieme zničiť, tak je tento ventil. Jeho funkcia je taká, že toto je vlastne prepad do odkvapkávacej misky a vlastne ten ventil, vidíte, že to je zariadenie dosť presné. Hej? No a pokiaľ je to znečistené, tak vlastne ten ventil poškodíme. A pokiaľ je pripchatý ten stroj, tak sa nám stane taká vec, že počujeme niekedy také strelenie, hej, že tlačí kávu, zrazu prestane ísť káva do šálky, počujeme také strelenie, hej, a naďalej tá káva vyteká, ale my nevidíme, že vyteká, ona vyteká vlastne týmto bočným otvorom, vyteká do prepadu. Je to v podstate poistka, aby tie ostatné veci, ktoré sú ďaleko drahšie, boli chránené pred tým vysokým tlakom. No a pokiaľ nereagujeme a neurobíme tu čistenie a stane sa nám, že ten ventil viackrát takto otvorí do toho prepadu pod
na základe toho veľkého tlaku, tak ho poškodíme. A ten ventil, toto našťastie nie je až taká komplikovaná výmena, ale tiež to nie je lacné a zbytočne budeme týždeň bez kávy, kým to objednáte, prípadne pošlete do servisu. Toto všetko vlastne riskujete, okrem teda toho, že ako som už v tom minulom videu ukázal, tak a niečo by sme to nabrali, takú lyžičku tu navezmem. A by som ukázal, že pokiaľ sa to nečistí, tak sa vytvorí takáto parádna pleseň. Takže dve veci, riskujete poškodenie toho kávovaru, riskujete zníženú životnosť niektorých dielov a plus tým, že sa to nečistí od tých usadenín, tak sa vám tam vytvárajú, alebo pravdepodobne sa vytvoria plesne. Takže to je, čo sa týka tých kávových usadenín, asi všetko. Ďakujem za pozornosť.